Zaradenie položky dlhodobého majetku. V bode menu Vstup dát máme dve ponuky. Jednak je to zoznam dlhodobého majetku, kde máme všetky položky, ktoré sa momentálne nachádzajú v dlhodobom majetku. Ikonkou úprav môžeme položku upravovať. V úpravách je jednak inventárne číslo, názov, druh obstarania, popis majetku, výrobné číslo, druh majetku, číslo klasifikácie produkcie, JKP, trieda, odbor, zaradené na stredisku zákazke, na kancelárii, na osobné číslo. Potom sú tu dátumy obstarania a potom sú tu nastavenia k účtovným odpisom, jednak teda odpisová skupina, spôsob odpisovania, rovnomerné alebo zrýchlené. Môžeme zadávať percento odpisu, potom program nepočíta podľa skupiny, ale priamo berie ročné percento, ktoré mu zadáme, alebo priamo zadáme mesačný odpis. Čiže keby som sem zadal 20 €, tak mesačne mi program odpíše 20 € z obstarávacej ceny. Rok zvýšenia ceny, pokiaľ bola. Potom sú tu obstarávacia cena, oprávky účtovné, zostatková cena účtovná, zostatková cena k 1.1. účtovná a napočítaný ročný odpis. To isté tu máme k daňovým odpisom. Zase skupina, spôsob odpisovania, zadané percento alebo celkovou sumou ročného daňového odpisu, obstarávacia, oprávky, zostatková daňová zase, plus nejaká poznámka. Keď sme urobili úpravy v tej položke, tak dáme ju uložiť. To isté máme v zozname drobného majetku. Všetky položky drobného majetku. Keď chceme zaradiť novú položku, tak v zozname dlhodobého klikneme na tlačítko zaradenie, zase povyplňame všetky položky a klikneme na tlačítko uložiť. Teraz nám program protestuje, lebo nemá vyplnené všetky údaje. Kliknutím na uložiť program zaradí položku do zoznamu dlhodobého majetku. Takisto v zozname drobného majetku klikneme na zaradenie, dáme inventárne číslo, názov, druh obstarania, nákup, popis, nejaký popis, výrobné číslo, rok výroby, druh majetku z číselníka, CKP, trieda, obor, zaradenie, dátum obstarania, dátum zaradenia, obstarávacia cena v eurách, množstvo, poznámka. Môžeme zaradiť aj fotografie k majetku, ktoré potom sú v evidencii. Kliknutím na uložiť nám program zapíše položku a už sa nachádza v zozname drobného majetku. To je všetko, čo sa týka zaraďovania položiek majetku.